Kde bolo tam bolo, Paula mala 4 deti a jednu malú chladničku. Každý deň bojovala o priestor a hrala Tetris s jogurtami, mliekom a ďalšími potravinami. Rozhodla sa teda využiť silu internetu a tak píše do Google chladnička pre veľkú rodinu a bum, objavuje Beko, veľkú viacdverovú krásavicu. Dvere ako do špajze a miesta viac ako v garáži. Každé potraviny majú vlastnú zónu. Mäso na zajtra sa nestratí pod melónom a nič nespadne na nohu, keď ju otvorí. Zmestí tam všetko pre svoje 4 deti. Jogurty, syry, šunky, ovocie aj zeleninu, dokonca aj zvyšok koláča od babky. A ešte zostane miesto aj na hrniec s polievkou. Chladnička Beko vie, čo rodina potrebuje. Miesto, poriadok a čerstvosť. A samozrejme, obrovský priestor na magnetky je bonus pre jej veľkú rodinu. Beko, chladnička pre veľké rodiny s veľkými požiadavkami. Nemáš za čo, Paula.